Zdravotníci galantskej nemocnice sa organizovane očkovali proti chrípke s cieľom ochrániť seba aj pacientov. V rámci akcie s názvom Nekašľame na chrípku nemocnicu navštívila aj profesorka Zuzana Krištúfková, prezidentka Slovenskej epidemiologickej a vakcinologickej spoločnosti. Vzhľadom na minulý rok, poznačený prevažne COVID-19, odborníci predpokladajú, že tohtoročná chrípková epidémia bude výrazná. Nakoľko vlani nebola žiadna a predtým tiež bola dosť slabá, tak vždy sa vie, že po takých slabších rokoch potom prichádza jeden taký výrazný a práve preto, pre tieto obavy, že chrípka potom môže prepuknúť vo veľkom, odporúčame očkovanie. Slovenská epidemiologická a vakcinologická spoločnosť robí projekt, do ktorého je zapojená aj nemocnica v Galante. Chceme podnietiť zdravotníkov, aby sa dávali očkovať, pretože keď oni sú očkovaní proti chrípke, chránia nielen seba, ale aj svoje rodiny, neprinesú chrípku domov, nenakazia svojich rodičov, starých rodičov, deti a zároveň nenakazia aj ďalších pacientov. Je to nemenej dôležité ako akákoľvek iná vakcinácia. Do projektu je zapojených takmer 300 zdravotníckych zariadení na celom Slovensku. Lebo som zodpovedná voči svojej rodine a voči svojich pacientiek. Ako pravidelne každý rok sa dám očkovať proti chrípke? Chrípkové obdobie nastupuje, tak aby som nebola chorá, nepreniesla to na rodine, domácich aj pacientov. A medzi zdravotníkmi doteraz nie je veľmi také silné uvedomenie si očkovania proti chrípke a jeho potreby. Preto sa do tohto projektu zapájame celá firma, aby sme jednoducho potiahli tých ľudí, ktorí zatiaľ toto uvedomenie si nemajú, aby sa dali zaočkovať. Motivácia môže byť jedine apel na naše odborné zdravotnícke vedomosti medicínskeho charakteru, pretože motiváciu musí nájsť každý sám v sebe, či chce chrániť seba, svojich blízkych a najmä našich pacientov. A očkovanie proti chrípke by podľa vedenia nemocnice malo byť základnou výbavou každého zdravotníka. Vakcína proti chrípke je neživou, tak ako vakcína proti ochoreniu COVID-19, v súvislosti s ktorým sa očkovanie výrazne skloňuje. Je možné zosúladiť túto dávku s vakcínou proti chrípke, alebo teda akým spôsobom? Ideálne je najprv zaočkovať proti jednému ochoreniu, napríklad proti chrípke, a o 14 dní dať očkovanie proti covidu. Ale je to najmä z toho dôvodu, aby sme vedeli rozlíšiť prípadne nežiaduce účinky. Tie u chrípky bývajú minimálne alebo veľmi zriedkavé. Michaela Matušková, televízia Krea.